Videli ste túto pani, ako si v parku prezúva topánky? Čo ak sa znova zohne? Sledujte pozorne, nežmurkajte, čo sa stane potom, vás možno všetkých prekvapí. Mnohí z vás si možno myslia, že vidím tento úžasný pohľad, pretože som blízko, ale verte mi, že som v skutočnosti dosť ďaleko. Niektorí z vás sa možno pýtajú, aké zariadenie som doteraz videl. Aké je výkonné? Nenechajte sa oklamať jeho malou veľkosťou. Obsahuje sofistikovanú elektroniku, má 3 režimy priblíženia a maximálne zväčšenie 306x, používa šošovku so zelenou vrstvou, je úplne elektronický, aj v úplnej tme zobrazuje obraz jasne, presne tak, má nočné videnie. To je na dnes všetko. Poďme si to pozrieť zblízka, činy hovoria viac ako slová, vidíte, čo ukazujem. Na konci cesty je smerový. Poďme použiť tento ďalekohľad, aby sme videli, čo tam je. Namierte ho na fotoaparát telefónu a držte ho pevne. Vydržte. Vidíte výnimočnú jasnosť ďalekohľadu. To je jeho hlavná vlastnosť. Po druhé, podporuje 138-násobné a 6-násobné zväčšenie. Momentálne používam 1-násobné zväčšenie, ktoré sa dá dosiahnuť jednoduchým otočením elektronického krúžku zoomu. Najprv si to priblížime, nežmurkajte, len trochu viac a to je všetko, je to vzdialené 4 km. Viem vám to jasne ukázať, ale to nie je všetko. Toto kompaktné zariadenie má dokonca aj optickú stabilizáciu obrazu, ktorá zabezpečuje plynulé snímanie z ruky aj pri maximálnom priblížení. Nie to ešte pri použití s inými nástrojmi. To je naozaj pôsobivé, ale to nie je všetko, dokáže. Viac teraz aj vo vzdialenosti 4 km vidíme oveľa ďalej. Viem vám jasne ukázať každý detail. Predstavte si, čo vidíte z domu, ak nikto nie je pri dverách. Môžem vám jasne ukázať ich tváre. Toto je nevyhnutná výbava pre mužov. Pre tých, ktorí radi obdivujú krásnu scenériu, ste pripravení. Náš výkonný vonkajší monokulárny ďalekohľad má extrémne dlhé zorné pole. Známy aj ako monokulárne zariadenie na nočné videnie, má dvojitú nastaviteľnú clonu. Používame ho na nočné videnie v zlých svetelných podmienkach. Má 10 vrstiev povrchovej úpravy a je vybavený zväčšovacou šošovkou s vysokým rozlíšením 8 km, čo vidíte na 8 km. Tvárou v ústach neuveriteľne jasne. Nežmurkajte, teraz sa pozrite na zadné svetlo tohto zdieľaného bicykla. Zapnime optický zoom, možno si myslíte, že som blízko, ale v skutočnosti som 1800 metrov ďaleko. Najmä v zlých svetelných podmienkach v noci je funkcia nočného videnia ešte účinnejšia.